všetkých by sme vás chceli pozvať na show Miša Satmáriho, ktorá má názov Profesionálny žid. Určite tam musíte ísť, teda aj keby ste nechceli, on príde za vami do rôznych miest na Slovensku. A myslíme si, že sa ho oplatí vidieť. Prečo treba vidieť Miša Satmáriho? Preto lebo je srandovný. Ty čo myslíš, prečo treba vidieť Miša? Večudný. Áno, toto sú dva dôvody, prečo určite nemôžete premeškať show Miša Satmáriho Profesionálny žid. Miša, inak ty si žid. Fakt.